Časťou ich hesla Flower Power, ktoré vyjadrovalo ich presvedčenie, že láska a mier sú silnejšie než násilie a vojna. Ďakujeme pekne. No a sme pri konci. Posledná otázočka dnešného večera. Nie sú v nej kvety, ale deti má priamo v názve. S čím počíta Michal David v piesni Deti ráje? Po A. So šlabikářem snů, po B. S máminým objetím, po C. S vítrem v zádech, alebo po D. S míčkem v hlavie. Skúste si to prespievať. Deti ráje, ak to poznáte z polovice 80 rokov. Ja som bol aj na muzikále, ale... Nejsme zlí, sme deti ráje. No, pokračuj. No. A to nemôžem. Tak, 5 sekúnd na vybratie poslednej vašej odpovede. To je hurikán. Michal David má jedný z najnavštevovanejších koncertov na území Slovenska či Česka. Tak samotný autor piesne nám odpovie, počúvajte. Tak, Cčko bolo správne, s vítrem v zádech sa samozrejme počítalo, takže 2/3 študentov a Marian, Adela a Juraj sa lúčia s 2 bodmi. No, do finále sa môžu dostať len 2 z vás, 1 z pódia, 1 z auditória, uvidíme, kto to bude. Ako sa vám dnes hralo, Adela? Perfektne. Nie, super sa vyhralo, ale absolútne mi nešla intuícia, ale som rada, že podľa mňa takéto všeobecné vzdelanie, že som sa nezhambila úplne. Áno, Marian? Mňa boli chrbát. To je všetko, dobre. Chrbát boli? Všetko boli. A... Koleno, chrbát, ale... Dobre, super. No, možno si aj vyhral. Nováčikovská, toto šťastie, Nováčikovské šťastie. Áno, nie Nováčikovská daň, ale dnes platilo Nováčikovské šťastie, áno. No, Betke, taktiež ďakujeme za pomoc. Máš pre nás ešte nejaký odkaz? Odkazujem všetkým do štúdia, že finalistom držte peste, nech nahrajú čo najviac peňazí pre dobrú vec. Samozrejme to platí. No a tak sa ideme pozrieť na poradie medzi Adelou, Marianom a Jurajom. Koľko bodov získali? Kto skončil na 3. mieste na bronzovom stupienku? Je to Adela, 48 bodov. V 3 víťazstvám, 1, 2 teraz za 1 3. miesto. Pre Adelu o 4 body viac, 52 Marian Mitáš. A tým pádom vidíme, že do finále ide Juraj Kucka, ktorý nazbieral 62 bodov, 31 správnych odpovedí. Neviem, ako sa mohlo stať toto. Tak vidíš, víťazstvo aj v sezóne 2025-2026. Pokračuje. No a my poďakujeme a